Šťúplik a vybrané slová. Kto ráno neskoro vstáva? Kto školu nerád máva? Kto je v triede najmenší? Kto je tenší ako tráva? Kto štvorky, päťky dostáva? Koho straší diktát v noci? Ten, ktorému sa všetci smejú, v škole po ňom pokrikujú. Nikto sa s ním nechce hrať, lebo je slabý ako mravček. Skúšal už aj karate ako iní chlapci, ale vietor ho odfúkol, lebo ho všetci vysmiali. Na schodoch si zlomil zub. Pošmykol sa a zub bol fuč. Priamo vpredu. To bolo slz alebo skôr slzičiek, lebo z jeho očka je aj slza malá. Plakal. No a čo? Kto by neplakal? Veď to musela byť strašná bolesť. Chudák zub. Ale už má nový, náhradný. Takže sa môže usmievať. On je však stále smutný a stále sám. Jeden jediný, sám samučký. Šťúplik. Školské dni ubehli, pre niekoho rýchlo, pre niekoho pomaly, ale všetky deti sa rovnako tešia na prázdniny a Vianoce. Len Šťúplik nedokáže premôcť samotu a strašidla v žiackej knižke. Posledný deň v škole, posledná hodina, posledné zvonenie, kľúč k prázdninám. Crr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 r
strašidlo sa ešte stihlo schovať Šťúplikovi do žiackej knižky. Petorka z diktátu. Zdychol si a schoval žiackú knižku v červenom obale s ninja korytnačkami, ktoré opäť neuchránili riadky bezradnej žiackej knižky. Šťúplik vyšiel zo školy ako ostatné deti, ale nerozbehol sa domov. Jeho kroky smerovali opačným smerom, do parku za školou. Na staré známe miesto, kde sa chodil vždy schovať a pozbierať odvahu. Len čo prišiel k poslednému stromu, ktorý bol zo všetkých najväčší, zložil aktovku k jeho mocnému kmeňu a sadol si na ňu. Tvár si schoval do dlaní a vzdychol si. Zvráskavený kmeň cítil bolesť malého chlapca, či skôr chlapčeka, o ktorom hovorili, že je zlý, lenivý, lajdák, neučí sa a vôbec ho netrápi, že má zlé známky. Nic si nerobí z toho, že je najhorší. Len strom vedel, že Šťúplik skrýva slzy, aby nebol ešte väčším šťúplikom. V tej chvíli začalo krásne snežiť. Vločky padali veľké, akoby čarovné. Šťúplika však potešiť nevedeli. Aj myšlienka, že o 2 dní sú Vianoce, bola ťažká ako žiacka knižka. Opäť som dostal 5 z diktátu. A tak by som chcel aj mamu potešiť, aj otca, ale nemôžem, nedokážem to. Je to veľmi ťažké a nikto na mňa nemá čas. Nemôžem za to, že neviem, kde napísať I a kde Y. Ja za to naozaj nemôžem. Rozplakal sa. Slzičky mu stekali po tvári a menili sa na drobúnké kryštáliky. Utieral si ich z tváre, ale slzy akoby nechceli opustiť jeho premrznuté líčka. Plakal tak nešťastne, že vločky začali spolu plakať s ním. Padali mu na očká. Miešali sa so slzami, ale pomôcť mu nemohli. Neplač, Šťúplik, počul za sebou neznámy hlas. Obzrel sa, ale nikoho nevidel. Neplač. Chcel stať a utiecť, aby ho niekto nevidel plakať, ale pošmykol sa a spadol. Neboj sa, to som ja. Pozrel na zem, odkiaľ prichádzal hlas. Videl iba vločky, milióny vločiek. Kto to hovorí?
Ja. Šťúplik sa zahľadil na trbietavú vločku, ktorá bola zo všetkých najmenšia. Svietila medzi ostatnými. Chcel sa jej dotknúť, ale bál sa, že by sa roztopila. Spadla som len pred chvíľou. Tvoj žiaľ ma privolal. Dnes nikto nesmie plakať. Budú Vianoce. Ale... Ja viem, no nestrácajme čas. Usmej sa na mňa. Je to ťažké, ale pokús sa. Detský úsmev je zázrak a robí zázraky. Roztápa ľady, stavia mosty, otvára srdcia a zväčšuje vločky. A ja som taká maličká. Pomôž mi. Šťúplik si utrel nos, posunul čiapku do čela a usmial sa. Možno neveríte na zázraky, tajomstvá, na to, že vločky vedia rozprávať, ale v tej chvíli sa naozaj zázrak stal. Maličká vločka narástla. Otvorila svoje srdiečko a povedala: Poď, vojdi do svojej túžby, do svojho sveta, z ktorého máš strach a trápi ťa. Musíš ho spoznať, dotknúť sa ho, iba vtedy sa ho prestaneš báť. Neznáme svety sú na to, aby sme ich spoznávali. Tak sa neboj a poď. Čaká len na teba, Šťúplik. Počúval volanie a hoci sa bál ešte viac ako pred diktátom, vošiel. Pokračovanie o Šťúplikovi v ďalšej časti. Dobrú noc, deti.